Tieto dve krasavice čakajú na tú pravú vyvolenou, keď nejaká bude, no tá bude mať to šťastie, že sa toho napije. No. Dobrý deň, vážení Hamorčania. Pozdravuje vás starosta obce. Na obci žijú mladí, krásni ľudia, ktorí by mohli žiť v krásnom rodinnom zväzku a plodiť deti. Prečo to nerobí? Baví pracovať, hej, že okolo aut z také oblasti, no a tak potom niekedy preháňam. No. Prečo je osudná ľud? Prečo som na svete sám? Monča, naša Monča. Automaticky. Dá si urobiť zubné protézy a bez konkurencie. S takým poprsím, Pane Bože. 25. júla chceme zorganizovať spoločenské stretnutie slobodných mládencov a slobodných dievčat na obci Zemplínske Hámre. Možno, že by sa prebudili hormóny a možno, že by sa aj zľadli navzájom v sebe, takže by sme z toho mohli mať nejaký spoločný profil. A o 3 ráno by sme ich začali naspäť rozvážať autobusmi. Ty zůstal sám, to ti povídám, ako tě nebýš, něco uvidíš, to ti říkám já, ďábla sebe mám, na záda si ho dám, to pekne uříkám. I chci zůstat sám. Dobre, keď nepôjdu, je to dobré znamenie. Znamená, že sa niekde vytrátili do prírody a už plodia deti. Ja nechci zůstat sám, to ti povídám, ako tě nebýš, něco uvidíš, to ti říkám já, ďábla tebe mám. A tí lepší, tí geneticky fajnovejší, vycestujú na Mars. To ti povídám, ako tě nebýš, něco uvidíš, no ti říkám já, ďábla tebe mám.